OK, čiže akurát sa mi dotlačila, neviem pred koľkými hodinami, dával som to večer tlačiť, teraz je ráno. Takáto krásna mačička na zakázku, pre Čechov samozrejme. Tak odlúpnem to, paráda. Tlačil som to z nového filamentu od Nebuly. Je to filament Premium PLA Carbon Black, čiže kto by to chcel od 3D stisku, doporúčam, určite mega dobre. Takto vyzerá nejako tá číča. A idem odstrániť podpery a hneď vám to ukážem. Máme hotovo, podpery som dal dole. Kúzlo strihu je čarovná vec však. Vlastne táto číča sa tlačila necelých 7,5 hodiny. Použil som na to 0,2 mm trysku pre väčšie detaily. A ako som vravel, použil som na to čierne Carbon Black PLA od Nebuly. Odporúčam a kúpil som to u 3D stisku. Určite nezabudnite dať like, odber a uvidíme sa pri ďalšom videu. Čus!